My Slováci neženíme sa so ženami, aké nám pasujú. Berieme si tie, ktoré najviac ľutujeme. Ale kto nás poľutuje? Hej, poluje. Polesných je sviniar. Žiť so ženou, ktorá sa k tebe nehodí, to je ako zobrať si na seba kríž a trpieť do konca života. Nemá to v hlave v poriadku. Ani si nepamätá, čo povie. Po ničom som tak netúžil, ako aspoň raz sa dostať k žene, ktorá by mi rozumela. Povedal mi, aby som mručal a potom do mňa spustil. Chlap, ktorý sa sproste oženil, nemal by sa už o nič pokúšať. Hej, veru, je to svinia.